Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Bardejove 7. apríla 2020 až do odvolania vyhlásilo v územnom obvode okresu Bardejov zvýšené nebezpečenstvo vzniku požiaru. Dôvodom bolo nielen dlhodobo pretrvávajúce suché počasie, ale aj zvýšenie počtu výjazdov hasičov v dôsledku požiarov lesa a trávnatých porastov. Tretím dôvodom je Slovenský hydrometeorologický ústav na svojej stránke zverejňuje tzv. Index požiarného nebezpečia v lesoch. A tento index vlastne už takisto je vyšší, takže to boli dôvody. Tento rok patrí zrejme k tým rokom, kedy tých výjazdov bude skutočne veľa, pretože už k dnešnému dňu máme 27 výjazdov k tráve. Uh-huh. Oproti minulému roku je to nárast teda? Je, aj oproti predchádzajúcim rokom, čiže to číslo, a berme v úvahu, že ten čas, jarný čas, ešte len v podstate začína. Dodržiavanie tohto nariadenia kontrolujú pracovníci okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru z oddelenia požiarnej prevencie. Namátkovo môžu preveriť hociktoré lesné spoločenstvo. V čase zvýšeného nebezpečenstva požiaru je teda každý povinný dodržiavať zásady protipožiarnej bezpečnosti. Je dôležité ešte pripomenúť, že ten čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru sa vzťahuje na lesy, na lesné pozemky. Fyzickým osobám sa zakazuje na lesných pozemkoch a v ich ochrannom pásme fajčiť, odhadzovať horiace alebo tlejúce predmety, alebo používať otvorený plameň na miestach so zvýšeným nebezpečenstvom vzniku požiaru. Je zakázané vypaľovať porasty bylín, kríkov, stromov či spaľovať horľavé látky na lesných pozemkoch. Pokiaľ sa o takomto konaní dozvieme, tak jednoznačne, nekompromisne aj tá sankcia v rámci prestupového konania ide do hornej hranice, pretože je to poväčšine vedomé konanie. Podobne aj vlastníci, správcovia alebo užívatelia lesných pozemkov v súvislosti s ochranou lesa pred požiarom sú povinní zabezpečovať v lesoch a v ich ochrannom pásme hliadkovaciu činnosť, zabezpečiť umiestnenie potrebného množstva protipožiarneho náradia na určenom mieste, udržiavať existujúce prejazdové cesty, zvážnice a zdroje vody v stave, ktorý umožňuje bezproblémový príjazd hasičských jednotiek a ich využitie na účinný zásah. V prípade nedodržania nariadenia hrozia sankcie. Je možnosť uložiť právnickej osobe pokutu až do výšky 16 500 eur a fyzickej osobe v rámci prestupkového konania do výšky 310 eur. Samotné vypaľovanie je nebezpečné aj preto, že ľahko ten požiar sa preniesie na lesný porast a v prípade lesných porastov tam sú škody oveľa väčšie a aj ten samotný zásah a likvidácia je oveľa náročnejšia.